No, there'd be some melee in this one for me. I'm fucked up, so. Где мы выскочить? Леонидом стебол. Все там трепти. Я один заражать. Маш? Я один заражать. Алло. Ну, пределы. Я сам дал кил. Я нам кил. А тенто магбой. Я нам три кили кама. Уж три? Mm. To čo máš všetko? V tvojej riči. Ale ja nie som s tebou. Mám dobré zbranie. Ja. Čo je lepšie, mačeta či bejsbolka? Ja si mačeta. Pre mňa. Ja si zoberiem tú bejsbolku pre istotu. Ja
Daj hop. Ja mám kill. A ja už mám 4 killy. To. Ja je lekárniču. Je z motorka a taká lekárnička druhá. Kámo, ja som dobrý. Ktorej ste mali prísť na večer? What? Koľko je? Pol 8 preč. Už? Stop. Stop. Ty máš stop? No. Tu kde? Kde stop? Hej. Čo chýba? No, a máme ešte matematiku. No, ale to...